Čaute ľudia, dneska si s týmto pekným autom spravíme nejaký jump. Dobrý, tak sledujte. Stojíme takto. Tak. Takto jumpujeme. Ty kokos. Ne. No, padneme na motor. Možno vybuchneme. Wow. No, tento jump som failol. Takže za chvíľu sa uvidíme a pôjdem ho spraviť ešte raz. Ahojte ľudia, už som znova späť a cestou hore som si stihol ukradnúť ďalšie auto. Takže ideme jak predtým. Takví. Že by sme pristali pekne na nožičky. Completed! Stand up completed! Yes! Konečne! Ahojte!